Možno ste to nevedeli, ale poklady možno hľadať nielen v prírode, ale najnovšie aj v mestách. Presvedčili sme sa o tom s našou kamerou na jednom z bratislavských sídlisk. Aj tam totiž ukryli tzv. Kešku, teda škatuľku s cennosťami. Hľadači pokladov pritom tvrdia, že lepší spôsob trávenia voľného času nepoznajú. Kým jedni zbierajú o tomto čase lípu, iní v Bratislave hľadajú poklady. Medzi hľadačov pokladov patria aj Michal s Williamom. Takto trávia nie jeden víkend. Paradoxne nechodia po horách, ale po rôznych častiach hlavného mesta. Je veľa fanúšikov tejto hry. Námaha hľadačov tentoraz vyšla. V zdevastovanej budove našli kešku, teda poklad. Boli tu nejaké pera, nejaké drobnosti. Takéto hľadanie, ktoré sa aj v hlavnom meste stalo víkendovým hobby doslova celých rodín, má však jedno špecifikum. Potrebujete na to navigáciu. Či to som nepočula. Podzemok, keď nájdu. Prakticky to funguje tak, že na internete napríklad si pozriem, kde takéto poklady sú umiestnené. Súradnice si potom hľadač môže do navigácie stiahnuť alebo ich tam zadať ručne a honba za pokladom sa môže začať. Ja som niečo podobné, ale toto je prvý raz, čo som hral takúto hru. Celý ten princíp je založený na tom, že ja si môžem čokoľvek z nej zobrať, ale mám dať vec, ktorá má rovnakú alebo vyššiu hodnotu ako tú, ktorú si beriem. O svojom náleze musí každý hľadač podať písomnú správu na priložený blok. A tak sa postupne mení tento obsah a tento obsah sa takisto zaznamenáva na internete. Také sobotné popoludnie, na to je ideálne vyraziť s deťmi na sídlisko a pozrieť sa, že aké kešky sú v okolí, a to predovšetkým v Bratislave funguje naozaj veľmi pekne. William Šuška, televízia Joj.